Kúkam na ňo a som bola v takom šoku. Je, že to myslí, akože, že sa toto deje? Ja som si robila školu s Palinkou, sme sa učili, ja som ani nechcela svadbu, ja som nechcela muža, ja som prišla k mužovi k svadbe, k decku, ani sa nevedela ako. Som sa zoznámila s mojím manželom a bola to taká láska, že hneď sme chceli, ja som proste hneď vedela, že to bude proste otec mojich detí. To tehotenstvo ako také bolo pre mňa jedno z najkrajších období v živote. Mne začali všetky zdravotné problémy, až keď som bola tehotná, prosím pekne. Mamacitas! Ahojte, vítame vás, naši posluchači, aj sledovatelia, alebo však sme už aj na kamere. Vítame vás pri našom ďalšom dieli. Ten prvý bol taký harakiri ako, ale že to bolo aj trošku vtipné, takže snáď vás pobavil ten prvý diel. A budeme sa snažiť sa vylepšovať, takže sme teraz pri druhom dieli s novou témou. Tak my sme sa vlastne chceli ešte na začiatku podcastu predstaviť a približiť na naše vzťahy, že kto sme, čo sme. Takže Míši, začni. No ja som Michaela, mám 33 rokov momentálne a ja som so Zuzkou, my sme sestry. Takže ja som Zuzana. Takže my máme rodinné vzťahy takéto. A Pavlinka je vlastne naša najlepšia kamarátka. A tým... Vlastne najlepšia kamarátka v podstate od Zuzky najprv, lebo vlastne my sme boli spolužiačky na vysokej škole a možno by ste nepovedali, ale sme právničky. Áno, a chcela som povedať, že vlastne už sme aj s Myškou najlepšie kamarátky, ale neboli. Neboli. A máme 34 rokov, sme od Myšky o rok staršie. Áno. Takže na začiatku akože môžem byť úprimná, lebo toto je taký podcast o úprimnosti dosť. My sme sa moc nemali radi na začiatku, že? Ja som ťa mala rada, ty si mala problém so mnou. Áno, mala, lebo ty si bola ako keby taká iná predtým, že vlastne furt keď ste sa vadili so Zuzkou, tak som sa jej zastavila viac menej a vlastne kvôli tomu to bolo. A teraz je to už, vidím, že vlastne ak ty máš dieťa, tak si úplne iná v podstate a máte veľmi, veľmi pekný vzťah. A vlastne človek sa vie formovať aj počas Myška sa veľmi zmenila. Hej, Myška má ťažkú povahu. Hej. Áno, ja si to píšem. Áno. A pracovala som na tej mojej povahe a ja som si to sama musela uvedomiť, že naozaj sa chcem správať a chovať k ľuďom, môjim najbližším, tak ako ja očakávam, že sa budú oni ku mne správať, takže som sa otočila o 360. Takže sa aj s Palinkou skamarátili. Áno, a snažím sa byť taká, aby sa im spätná väzba taká istá dostavila, takže sa snažím byť lepšie, ako som bola. Teda lepším človekom, akým som bola. Ale musím povedať, že nebola nejaká strašne zlá. Ale Pavlinku to bol šok. Počkaj, si to pamätám, lebo Pavlinka samozrejme sa stávala asi s ľuďmi, ktorí majú takú akože výbušnú alebo takú temperamentnú povahu a to som akože bola ja v tej dobe a ja keď sa mi páčilo, tak ja som hneď vyrkla, zaštekala ešte na sestru, a Pavlinka bola Zuzkina v prvom rade naša kamarátka, takže Pavlinka si vždycky zastala ako keby Zuzkinu stranu a bola v šoku, že vôbec takéto reakcie sa vedia akože diať. No, ale akože nebolo to nič asi strašné, len Pavlinka bola v šoku, lebo nestretávala sa s takými ako keby povahami. Ale už ja som bola v kláštore, ale Ináč ja slušnejšieho človeka ako Pavlinka pri samačku ja nepoznám. Akože toto je aniel na zemi, tento človek. Ďakujem. Dúfam, že ste ma nevykreslili teraz jak onu. Teba nikto nebude mať rád, Pavlinku budú mať radi všetci. Ale potom príde do podcastu môj manžel niekedy a neviem, či povie to isté, či som taký aniel. Ale nie, máš veľmi dobrú povahu a si veľmi dobrosrdečná. Ďakujem. A ja vás mám veľmi rada. Áno. Takže sme také my tri ostali, ešte máme jednu kamarátku a tu čakáme do gangu čoskoro. Saši, pozdravujeme ťa. Do Mamacitas gangu. To je trošku ďalej. Ona býva v zahraničí, ale možno príde niekedy nám porozprávať, aké to je. A ty sa predstavuješ, že Zuzana? Ja som Zuzana, mám 34 rokov. Ja som šla na ten... na biele kreslo. A mám dve deti vlastne, 11-ročného a 8-ročného, 2 chlapcov, takže ja mám taký chlapčenský svet, športový svet. Ty tam boli v tom prvom dieli, to ste si stihli všimnúť, keď ste si v tom chaose stihli všimnúť. Áno, to boli moji dvaja beťári. Ja som tiež nestihla povedať, ja mám tiež 2 dcery a to som
hovorila predtým, ale pripomeniem. Máme Lisku, 5-ročnú a rok a pol má Elis. No babi, viete, čo znamená vlastne mama sitas? Mama sitas, takže znie to veľmi tak exoticky, ale podľa mňa sú to určite nejaké také sexy alebo hod mamičky. No ja som to počula vždycky, keď malú mal nejakú pesničku alebo nejaká proste latino, naša hudba, čo ľúbime s babami, tak tam proste mama sitas a okolo mi to také, že sexy žena nejaká, alebo proste sexy mama. A neviem, že tak, či sme sexy mami, ale sme mami a máme radi latino hudbu a chodívame za to našou kamoškou. Španielsky. Takže to je také naše srdcu blízke. Áno, tento názov. Preto je to vlastne mama sitas, aby sme vám to trošku ozrejmili. Áno, 3 mamičky. No vlastne, aké to bolo pred tehotenstvom a predtým, ako nám prišli tieto naše deti do cesty a aké to je vlastne teraz, aká je realita? Takže ten život vlastne bez detí najprv. Život bez detí a vlastne možno taká cesta k tomu materstvu, krok za krokom, takže by sme to takto celé rozobrali. Ale predtým ešte, Miška. Ja by som vám chcela niečo vtipné povedať. Teda, ja si myslím, že toto je určite to vtipné, lebo súvisí to vlastne s touto témou, že bez detí. V sobotu, nedelu som bola na festivale a tiež sme si vlastne vyrazili bez detí, takže som sa vrátila späť ako keby do tých čas, že sme si to trošku aj užili a v nedelu sme teda išli na anima show, čo bolo brutálne a medzi tými interpretmi a ako sa to tam celé akože pripravovalo, celý ten hlavný stage, tak sme išli s babami k Red Bull stageu a ja si tam tak triezva stojím, lebo však išla som autom potom domov, stojím si tam, jedna čajočka predo mňou grca, takú šablu, že oprskala podľa mňa všetkých tiež okolo a zrazu ja sa otočím, že čo mi prská na nohu, že niekto grca zase ďalší, alebo čo? A ja kúknem a týpek v takom vonku ští rovno smerom na mňa. Ale tak, že som myslela, že mi oští komplet celé nohy. A ja, však herečka, však ja som išla v sandaloch na festival, však čo sa budem trochariť? Tak si mohla ošťať tú nohu. Ja kúkam na ňo, ja som bola v takom šoku. Je, že to by sa akože, že vážne sa toto deje? Že niekto ští smerom ku mne a že ešte s tým vtakom takto mykal? Lebo nevedel, ktorým smerom, keď som sa na ňo otočila. A som mu povedala, že či už mu fakt akože úplne píp, totok a on v strese ešte všetkým kamošom tam povie, že Ježiš, ja som sa tam vyšťal. Takže ja s ošťatou nohou som na festivale, hej. Si. Takže zážitok. Šťastná labka a ideš. Šťastnú labku som si išla do VIP záchodov oplaknúť a išli sme ďalej, takže takýto zážitok aj bez detí som mala víkendový. Super, akože mňa to celkom pobavilo. Toto tam nedáme. Toto tam dáme, všetko tam dáme. Ale keď som ti to hovorila, tak ty sa smiala. Áno, ale ja som tam počúvala. Ty si nám to nemala povedať predtým až teraz. Ja som keby čakala, že ešte niečo príde. Proste, že to bolo také napínavé. Proste nie, že takto hovorila, že ešte niečo ide ďalej. Takže ja si myslím, že to bolo dosť napínavé, keď to niekto oští na festivale. Čiže som čakala, že... Čo nečaká, že niekto z ničoho nič v strede dáve vyťahne vtáka, začne to na teba šťať aj smerom k tebe. Takže toto predchádzalo. Takto to vyzeralo bez detí vlastne predtým, hej? No, tak akože mal to bola party život v podstate. Áno. Taký bezstarostný. Tak začneme tú našu tému teda. Jasné. Že ako by sme to porovnali. Teda Pálenka si pripravila niečo pre vás, že ako to vyzeralo pred tými deťmi, alebo aké som mala ty tú predstavu pred deťmi, že aké to možno bude a možno potom tá realita, že aké to naozaj je alebo bolo. Tak vlastne však všade vidíme proste na tých Instagramoch a Facebooku a všade, že vlastne ako sa majú tie matky s deťmi super, každé ráno, večer stále sa tešia s nimi, detičky sú vysmiaté, že vlastne ten život s deťmi je oveľa krajší, nám to vlastne príde v podstate, ale vlastne aj je, v skutočnosti je, to musím povedať, ale proste na tom Instagrame to je také, že keby proste ten deň s dieťaťom bol proste brutálny, že nič zlo sa nemôže stať. A vlastne v skutočnosti mi príde, že je to úplne že náročné mať nejaké dieťa. Že vôbec... Čo akože takéto vypätie, napätie alebo stupňovanie tých emócií cez ten deň s tým dieťaťom, akože tak chceš povedať, že to neukážu už. Áno, že to vlastne neukážu. Už na Instagrame je všetko pekné, dokonale, že vlastne tak som si to aj ja predstavovala v podstate. Akože rátala som, že niekedy bude aj nejaký pláž alebo niečo, ale vôbec som nerátala s tým, aké to v skutočnosti je, že vlastne si je napätá, nervózna, že
toto som ja vôbec nemala. Že myslela som si, že všetko bude že tak, jak ideál. si to videla na Áno. sociálnych sieťach, to tie mamičky... A že tebe to nemôže stať, že Áno. bude plakať, alebo... Áno, no myslela som si, že bude vlastne po mne hlavne to dieťa, že ja som bola také dieťa, že som stále spala. Však mamina mi hovorila, že no ešte si pospí, keď som bola tehotná, že vlastne, že potom už nebudeš spať dobre a takto. A ja, že Áno, nie, však bude po všetci mne. hovoria, všetci radia, že vlastne, že babi ešte si užívajte, alebo vždycky Áno. ešte si užívaj ten čas, ešte sa Áno. poriadne spí, koľko len môžeš, lebo potom to príde a ty to vôbec nechápeš vtedy. Vôbec to nechápem. Áno, no si kúkala, že čo, prečo som mala ísť na silu spať, alebo niečo, si povieš, akože čo ma teraz mi tu idú hovoriť, že či nebudem spať. Realita bola úplne iná, že vlastne moje dieťa bolo také, že tie prvé 3 mesiace on vlastne nespal. Jeho bolo brucho, on v kúse bol hore, v noci si niekedy trošku schrupol, ale cez deň, proste normálne 7 hodín v kúse vrieskal. Ja som už nevedela, že čo. Proste. Pamätám, no. Takže to bolo trošku úplne inak, jak som to videla na tých sociálnych sieťach. Takže tie sociálne siete v podstate akože tak to skresľujú ten materský život, alebo to a potom tie ženy sú možno aj z toho trošku frustrované. Presne. A myslia si, že sú asi iba jedine, že sú neschopné a nevedia si rady. A preto vlastne aj náš podcast vznikol, aby sme vlastne týmto ženám to ako tak priblížili, že to vôbec tak není a že ste tu s nami a že sa to deje všetkým a málo Sme komu na sa jednej nedieje veľkej takéto lodi. veci. Takže Miši, ty povedz teraz tejto našej téme. Bola tá otázka, že ako si mala ty predstavu a realita v podstate. Áno, ja som chcela vlastne povedať to, že skrz to, že my sme sestry, to sme skončili, že ja som ako keby tú predstavu o tom materstve samostatnom, ako keby mňa to vyprchalo medzi časom, lebo tým, že ty si mala skôr deti, jak ja, že chalani sú už veľkí a tým, že máme veľmi dobrý vzťah, a ja som vlastne študovala na vysokej škole, mala som externé štúdium, tak som mala príležitosť a možnosť stále za vami vycestovať, za tebou ako za rodinou. A tým, že máme teda ten blízky vzťah, tak ako náhle som mala možnosť a príležitosť vycestovať, tak som za tebou vycestovala, keď ste boli v rôznych krajinách, či to bolo v Nemecku, som za vami chodila autom, či to bolo aj samostatné tehotenstvo, keď si tam mala prvé, tak som tam s vami kvázi aj sem tam bola. Aj ty si bola vlastne doma, lebo si študovala, ukončovala si školu. Ja som Vysoko, tehotná som vlastne robila bakalára. To sa dostaneme k tomu. My sa spolu učili. Tú predstavu, ako keby ja vlastne Zuzke, keď sa narodila aj Robinko, síce sa narodil tu na Slovensku, tak som bola pri pôrode samotnom. Ja som vlastne so Zuzkou prežívala aj ten deň toho pôrodu samotného, keď došli prvé kontrakcie. Ešte sme si dali sme si sushi. Áno. Sme sedeli vonku na terase. A druhé tehotenstvo takisto som, teda druhý pôrod som tiež s tebou prežívala a ten som dokonca bola vnútri v sále. Hej, to Strihala nemá si len tak s mužom pupočnú šnúru a bola som ešte aj v prednom zábere. Však my máme blízky vzťah. To ani tvoj muž nebol v prednom zábere, to som bola ja. Akože nevidela som to úplne, ale musím povedať, že to bolo niečo tak neskutočne krásne, že ja som hneď zmenila aj iný pohľad na ten samotný pôrod, čo každý hovorí, že to je hrozné a že muži hneď automaticky povedia, že oni pri porode nechcú byť, lebo to je niečo, že krv strieka, toto, tamto, kriky, výuky, a tlaky a emócie a kričanie na manžela a podobne, alebo na muža, na partnera. To vôbec tak nebolo. Ja musím povedať, akože pri Zuzkynom akože pôrode mi to prišlo strašne emotívne, krásne a ja som mala z toho veľmi pekný zážitok a akože mi to tak utkvelo, takže ja som ako keby tú predstavu, ktorú ty si mala skrašlenú cez tie mediálne siete alebo cez tie médiá, tak som to mala ako keby na život. Tým pádom ja som už si nemohla uzatvárať nejaký obraz o tom, že aké to materstvo bude, lebo ja som to vlastne s tebou ako keby zažila, takže ja už som vedela, do čoho idem. Jak by povedala naša mamina, že ja už som vlastne vychovala 2 deti. Ale nie úplne doslova, ale že akože vlastne som ich aj odrodila, lebo ja som vlastne, keď si porodila aj Robinka, tak ja som hneď... šiková. Ty si už odrodila vlastne. Ty sa odrodila, vychovala, odkojila si. Nie, že ako Ja som tam len tak ja som chcela povedať, že vlastne Ale ja ďaká chápem. Zuzke, ako keby sa mi tá... Ja som nemala možnosť si niečo predstavovať, že ja som to ako keby zažila, takže som vedela, do čoho idem. Nejakú tú našu, Ďalší hej. krát. Ale akože samozrejme, každé tehotenstvo, každý pôrod, a to sa k tomu dostaneme, je individuálne a ja som to tiež mala inak, ale ako keby... Vieš, nepredstavovala som sa to nejak, akože proste, že to je jednoduché, lebo ja keď som videla aj to jak Zuzka si horúcou vodou brucho
Ako keby tie kontrakcie Ty vieš pri viac než ja. Alexejovi. Si nepamätáš? Pamätám. Ale to si pamätám, to si aj mne radila. Že ešte to bolo nejdem, najlepšie. že ešte toto, nejdem, vlastne už som ako keby aj to, akože aj tie emócie a ešte jedno s druhým, aj keď bol Robinko už na svete, alebo keď bol Alexejko, lebo však aj potom... Kontrakcie vlastne si zažila, ona ma z auta vyberala, mi pomáhala. Áno, aj to, že vlastne, to som chcela povedať, nebudem hovoriť furt vlastne, to nie je pekné, budem sa snažiť to vynechať to slovičko, vlastne. Ale chcem povedať to, že ja som aj po tom Alexejovom pôrode ostala ešte 3 mesiace u vás a som vám pomáhala či s domácnosťou alebo s týmto, so všetkým, lebo tie babetko je... Ja som mala vlastne 2 malé deti po sebe, rok a pol. A teda kto vie, keď sú buď dvojičky alebo rok a pol po sebe, tak to je ešte možno niekedy aj horšie, neviem. Takže mal rok a pol Robinko a Alexej sa nám narodil, takže Miška mi pomáhala s Robinkom, ona ho vezla do škôlky. No to som chcela povedať, že aj to som vlastne vnímala celé, aj to potom. Už čo bolo, čo prišlo. Doma. Že keď to je aj s tými deťmi. Už keď sa narodia, už sú tam tej domácnosti jednej, tom rodinnom kruhu a tak. No, ty som mala vlastne bez filtra úplne proste realitu, jaká je a vlastne ty si úplne vedela, do čo ideš v podstate. No, áno, ale konec koncov Miška to mala úplne inak. Áno. V podstate celé, úplne. No hej. Potom sa dostaneme asi k tomu potom. Teraz môžem ja povedať, že... No jasné, ideš, jasné. Ty kokso, ty normálne... Ale nie, Zuzka, teraz otázka na teba. Že som že som ťa vykolajila. Áno, ty si to pamätáš úplne lepšie, než ja tak teraz. A že vlastne, ako som mala ja predstavu a aká bola realita. Takže 22 som otehotnela, áno, 2 roky som bola s mojím mužom, 20 sme sa zoznámili, 22 som otehotnela a 23 som porodila. Takže som si tak, akože som bola dosť mladá. A ja som to ani vlastne nejako vôbec nečakala. U nás to prišlo úplne strašne všetko rýchlo. Ja som chodila na vysokú školu, ja som si robila školu, s Paulinkou sme sa učili, ja som nechcela svadbu, ja som nechcela muža, ja som prišla k mužovi k svadbe, k decku, ani sa nevedela ako. Som sa zoznámila s mojím manželom a bola to taká láska, že hneď sme chceli, ja som proste hneď vedela, že to bude proste otec mojich detí. A už sme na nič nečakali a hovorím, že sme boli veľmi mladí, sprostí a že, ako keby, že to má byť, že teraz, že toto, čo sa, že 2 deti po sebe, rok a pol rozdiela, blablabla, tak ja vám poviem, že ja si to kurva rozmyslím s prepáčením, že či to bude tak, lebo vtedy ešte, keď je človek taký mladý a všetko, hlavne nevie, do čoho ide, má veľa energie a je sprostý, no. Takže to bolo tak, že to žiješ, ideš a nevieš ani proste čo, ale kebyže si to takto spätne pozriem, tak to bolo akože fakt náročné. A kebyže nemám teba, Míši, maminu a v podstate pomôcť niekoho ešte iného, tak by sa to akože veľmi, veľmi ťažko dalo zvládnuť. My sme mali aj v Rusku aj pani opatrovateľku, takú našu babičku. Ona bola s nami pol roka, sa mi zdá. Ona mi tiež veľmi pomáhala, takže hovorím, že to takže sa nemala. To si mala namiesto ja som predstavy babiek. Nemala, takže ja som šla rovno do toho, bez prípravy, bez ničoho. Ty si vlastne nasadla do rozbehnutého vlaku. Áno. Tak by sa tak povedalo. Ale som rada, že to tak akože dopadlo, že ako to je. Ja som nepovedala, som povedala, že o tej predstave, ale som nepovedala, že aká bola realita vlastne u mňa, že čo nastalo. No, takže ja som nebola úplne nejaká prekvapená alebo v šoku, alebo tiež, že my sme sa tiež zoznámili s mojím mužom a kamarátili sme sa 7 mesiacov intenzívne, že sme sa stretávali, mali sme spoločných kamarátov a ja už s tým, že som bola staršia, nejak Zuzka, je taká mladá, ja som mala 26, a vtedy sme sa zoznámili, tak som si povedala, že ja už nechcem experimentovať alebo nechcem skúšať nejaký ďalší vzťah a potom z neho zase vystupovať a zase odznova. Ja som si už povedala, že keď už pôjdem do vzťahu ďalšieho v tomto mojom veku, že už naozaj si chcem byť 100% istá tým, kto to bude a že viem si predstaviť s týmto mužom deti, rodinu, plnohodnotný život. A tým, že sme sa kamarátili 7 mesiacov, možno pre môjho muža to prišlo dlho a možno mu to prišlo ako keby nejaká skúška alebo čo, ale nebola to skúška, ale musím povedať, že zotrval. A
a naozaj 7 mesiacov mi dvoril, sme sa kamarátili a vlastne ja som za týchto 7 mesiacov mala príležitosť zistiť skutočne v akých daných situáciách je, aký je napríklad popri robote, aký je mimo práce, vo voľnom čase, popri športe a podobne. A vtedy som si zoznámila som sa teda aj s hodičmi, so Zokvorcami, pozdravujem vás. A videla som, že je z veľmi dobrej rodiny, slušnej, že naozaj všetkých troch vychovávali veľmi pekne a vychovávajú, že majú veľmi peknú výchovu a to sa mi to sa mi veľmi páčilo. A vtedy som si povedala, že nič iné nám už ako vlastne neostáva, len teda kvázi skúsiť to, že či nám to teda bude fungovať aj v tom partnerskom vzťahu, teda takom tom, že sa teda dáme dokopy. A tiež s tým, že som už vedela, že asi to bude ten môj muž, teda že asi, a že teda že naozaj chcem s týmto mužom, chcem mať deti, rodinu a tak sme tiež na nič nečakali a po pár mesiacoch, tuším pol roka sme boli spolu a sa nám podarilo ako keby už otehotneť prvýkrát. Vtedy ma môj manžel požiadal o ruku. Bolo to veľmi romantické, pekné. Bolo to na Vianoce, ale bohužiaľ sa nám prvé tehotenstvo nevydarilo a v 11 týždňoch som vlastne prvýkrát potratila. Takže to bola taká prvá taká naša veľká skúška aj v tom vzťahu, lebo nie každý vzťah to ako keby To vlastne tedy bola tá ťažká chvíľa. Áno, veľmi ťažká chvíľa a nastal pri mne a sme si povedali, že všetko zle sa deje pre niečo a hovorím, že lepšie ako keby tomu babetku niečo malo byť, mala by sa narodiť s nejakým zdravotným problémom alebo niečo, hovorím, že tam hore to sa tak zariadilo, aby teda sme mali potom ďalšie krásne dievčatko, Melisku, ktorá sa nám podarila. Ale akože tá cesta k tomu ďalšiemu dieťatku bola akože teda k Meliske bola tiež náročná, lebo ja som mala vlastne zamlčaný potrat. To znamená, že prestane byť srdiečko. Keď niekto nevie, sú 3 druhy potratov dokonca až. A ja som mala ten zamlčaný. Takže to potom sa robí tak, že keď je to v tom 11. týždni, tak sa ide vlastne na čistenie, volá sa to, že kiretáž. Je to normálna operácia, vlastne vyčistiava maternicu a nie je to nič príjemné, ale je to veľmi citlivé, je to veľmi bolestivé pre tú ženu, pretože už tam tie hormóny a všetko jedno z druhým, už pomaly 3. mesiac nosíte v sebe život a zrazu niečo takéto príde, ale hovorím, že to je od človeka. Nie, tu budeme plakať. Že akože záleží to veľmi aj od osobnosti, že kto je aký, že jak sa k tomu postavíte. Ja som sa teda snažila sa postaviť k tomu akože pozitívne. Áno. A teda sme zistili, že čo tam aj aký bol problém, že mám ITP, to znamená, že mám idiopatickú trombocytopéniu, to znamená v laickom povedaní mám veľmi nízke trombocity, takže u mňa hrozí, keby som sa poranila alebo niečo, že veľmi rýchlo vykrvácam. Takže aj toto bolo ako keby asi jedna z príčin. Nie je to úplne potvrdené, nedá sa to zistiť, že toho potratu, že vlastne tá maternica asi nebola dostatočne prekrvená, jak by mala byť a vlastne to telo, keď niečím trpí, tak automaticky ako keby ten plod vyhodnocuje, že je života ohrozujúci. Vlastne tvoje telo vyhodnocuje, že hovorím, že ono vlastne chce zachrániť to telo automaticky, má obranný mechanizmus, že ono chce zachrániť teba ako keby osobu tvoju. Ono rozmýšľa nad tým, že teda, že dieťa, on proste to berie ako keby záťaž. Vieš, ono to je iba plod kvázi. A teda automaticky to tak, ja si to tak vysvetľujem, nie je to úplne tak, mi to nebolo povedané, ale tak sme sa bavili a že asi to tak bude. Takže takto. Takže ďalšie otehotnenie bolo tiež také, ako s takým, jak by som to nazvala, že akože vieš, taký otáznik tam má, že či sa ti to podarí, zase či sa nestane znova to isté, že či budem vôbec schopná vynosiť to babetko jedno s druhým, že ty už ideš do toho, že keď sa ti toto prvýkrát stane, že znova, že máš to stále na pamäti a stále si v takom napätí, v strese a tak, ale napriek všetkomu sa nám podarilo Melisku, lebo sme to podchytili. Pán doktor mi hneď dal indikáciu takú, že som si musela celé tehotenstvo píchať injekcie, Klexan. A taktiež
vôbec, že som otehotnela, tak to bol zázrak, mi povedal pán doktor, lebo všetko, čo predchádzalo tým otehotneniam, tak ja som napríklad mala policistické vaječníky, už sa akože dostávame v podstate k tým problémom, ale chceli sme to napojiť na to. Ja si myslím, že to Dobre, akože potom má... Pavlinka povie zase. Takže ja som mala policistické vaječníky a pán doktor mi povedal, že ak by som chcela v tom období otehotneť, tak neexist. Že musíme s tým teda niečo robiť a on išiel najprv takúto alternatívnou liečbou, tak on akože aj bol zastanca homeopatík a akože kvázi takých tých bylinných vecí a tak, že a keď už treba teda zasiahnuť tou chemiou a takým tým horším, tak akože ide aj do toho jasné, že povie, že nebude proste ťa trápiť neviem koľko a vidí, že nemá to žiadny ako keby efekt. Ale ja som sa dala teda na tú prírodzenú cestu, teda na tú prírodnú a trvalo mi to vyše roka. Najprv som musela upraviť úplne stravu. Bola som dokonca až v Košiciach u doktora, ktorý mi vlastne nastavil, ja som mala asi 10 až 4 doma. Teraz ti príde veľa otázok, že ktorý to bol ten doktor. Priprav sa na to. Až do Košic som išla, že ktorý mi vlastne kvázi každú jednu potravinu, každú jednu bylinku, každé jedno korenie, každý jeden alkohol, všetko som tam mala na tých A4 vypísané a tam si to mala odstupňujem, že nevhodné, vhodné a úplne ako keby nevhodné. Ale to už bolo kedy? To bolo ešte predtým, jak som otehotnela. Ale bola som už s Jurím. Ale chcem povedať, že možno už v dnešnej dobe už sú takí doktori aj v Bratislave. Alebo niekde aj bližšie a už sú všelijaké iné tieto metódy. Ale ja hovorím, že akože ja som musela najprv predtým akože kvázi aj upraviť stravu, lebo povedala, že keď ti nefunguje ten žalúdok tak, jak by mal, tak vlastne trpia najviac orgány, ktoré sú choré. Ja som mala chorý žalúdok, dajme tomu, že mi nefungoval ten metabolizmus, tak keď som si ho furt zaťažovala potravinami, ktoré mi nevedel stráviť a podobne, tým pádom prvé, čo ti odchádza, ako keby, ne že odchádza, ale prvé, čo začne ešte chorievať, jak to mám nazvať? Viete čo? Chorlavieť. No, tak sú vlastne ženské. Že vlastne sa to ako keby... Si mi ty hovorila, alebo niekto iný? Už si mi to hovorila asi, že? Áno. Mne sa zdá, že ešte som to niekde počula. Ja som ti to podľa mňa. Takže vlastne začali mi trpeť tie vaječníky, že som mala policistické a teraz som si upravila tú stravu, vrátim sa k tomu. Držala som to rok, tú stravu, že naozaj som vysadila všetky potraviny. Mala som už po 2 mesiacoch, som si dala vždycky, že jedenkrát za 2 týždne dám si taký, že malý cheating day, jeden. A dodržala som to rok a vlastne som došla na kontrolu a doktor mi povedal, že wow, že ja vyzerám, jak keby som v živote žiadne policistické vaječníky nemala, že jak keby som bola zdravá 20-ročná žena. Že teraz, kebyže chcem, tak takto, že by som mohla asi vynosiť babetko. A tým pádom sa nám vlastne prvýkrát podarilo aj otehotnúť, ale nepodarilo sa to teda skrz toho. Možno aj takáto rada pre ženy, ktoré nemôžu otehotneť, možno treba začať riešiť aj tú stravu teda. Aj. Alebo životný štýl. Podľa mňa ako taký. Aj, lebo napríklad aj kamošku Niku, čo máme, či to môžem spomenúť, že oni sa snažili 4 roky a ja som jej potom poradila teda doktora, že keď teda tam je radili tak a nepomohlo zatiaľ, už bola taká zúfalá a hovorím, že vyskúšaj, uvidíš. Tiež poradil s tou stravou, tiež jej nasadil tie ako keby tie bylinné elixíry a podobne, ale samozrejme tiež ten životný štýl a upraviť a jedno s druhým. A nakoniec teraz nám povedala, že je tehotná, tak po 4 rokoch snaženia sa a čo povedali, že jej telo akože nikdy v živote nebude schopné vôbec prijať babetko, teda ten plod, tak akože wow. Takže máme dobrého pána doktora. Áno, buď pána doktora, alebo... Vlastne ja ho mám. Áno. Máme všetky rovnaké. Tak možno teraz Pavlinka mohla by si povedať. Tak u nás to bolo také, že vlastne my sme viac menej nejak sa akože nesnažili o dieťa, že my sme v podstate si spolu bývali v tom byte. Ja som si to vždy tak predstavovala, že vlastne ten byt sme mali taký malý, že to bol vlastne môjho muža štartovný. Tak vždy som hovorila, že keď sa presťahujeme, že potom by to mohlo výjsť proste. No takže vlastne potom sme sa už tak začali vlastne baviť, že no tak aj my chceme vlastne bábätko. A vlastne sme zistili, že nie je to len tak, že no tak ideme sa snažiť a hneď to proste vyjde. No a vlastne začala som zistiť, že je to vlastne náročné. Tak som teda skúsila aj ja toho pána doktora.
Môj hlavná doktor. My urobíme vlastne reklamu, kde tu máme nejaké prospekty. No. A vlastne on mi povedal, ale ja som... Ale takto chcem povedať, že akože väčšinou dajú kamarátky na odporúčanie, nie? Tak to väčšinou býva, tak keď mám ja dobré skúsenosti, tak som ti ako keby posunula a to už bolo na tebe, že či ideš alebo nejdeš. Vieš, že to není iba... A vlastne ty ho poznáš od Denisky, nie? Toho doktora. Od mojej rodiny. A potom ty si ho začala? Áno, ja som chodila. Ale ja som nemala žiadne problémy, ale viem, že on je akože špecialista na toto problémové očehotnenie. Áno, aj na rizikové tehotenstvo. Áno, no a vlastne, takže to bolo tak, že vlastne, no ako ja som tušila, že mala som nepravidelne tú menštruáciu a tak, takže som vedela, že to bude tak ťažšie si vypočítať a tak ďalej, že kedy je vlastne ten deň. No a vlastne sme zistili, že ja mám ako keby tie mužské hormóny tak vyššie ako tie ženské. No a vlastne, áno, aj som akože začala mať ten životný štýl taký zdravší, ale vlastne upravila sa mi ako keby aj tá hormonálna rovnováha, že vlastne musela som ako keby brať tie estrogény a tak ďalej. No a to mi vlastne myslím si, že asi najviac pomohlo, ale nevyšlo to hneď a vyšlo to až potom vlastne, ak sme sa presne presťahovali a pol roka sme bývali na dome. Čiže... Podľa plánu. Tak si to vysnívala. Tak som si vysnívala, že vlastne myslím si, že to je niekde aj tak psychologicky, že keď máte nejaký sen a strašne si to tak nejako predstavíte v nejakej budúcnosti, že takto by to mohlo byť a že veľmi si to tak si prajete. Áno, tak vlastne to tak môže byť. Si to. Vlastne vy, keď ste prišli na našu kolaudačku, tak tedy som bola mesiac tehotná. Áno, to znali prekvapenie. My tušili sme, ale už... Tušili si to a vy si vlastne tušili, že... Lebo si nechcela piť. A ja som vždycky pila. Asi hej. Tak trošku. Dali sme si jeden drink. Alebo tak. Áno. Pavlinka, nie, oni už na to je podozrivé. Ale počkej, dala som si, ale tak málo som pila, lebo ste videli, že síce moc nepijem ten alkohol. Miška si to určite všimla. Ja som veľmi všímavá, takže som to nevedela. Som ťa odhalila. Áno, asi som bola. A podľa mňa aj inak vyzerá človek, keď je tehotný, nie? A ty ideš rozprávať o tom, či nejdeš zistiť, že sme povedali? Ona povedala vlastne, že hneď to vyšlo. No nie. Že neplánovala to. Nevyšlo práve, že my sme akože boli tak s mojím mužom, že my sme to vôbec neriešili. Nechali sme to otvorené a ja som otehotnela až po roku. Akože po roku, áno. Že ste sa nedávali pozor. A nedávali sme si pozor. Ale nesnažili ste sa. Nie, nesnažili sme sa, nerátali sme si nič. Nechali sme to na prírodu a až po roku, a to som bola mladá, ono to bolo tak, že ja som vysadila antikoncepciu a ja si myslím, že tie hormóny ešte tam nejak zohrávali nejakú úlohu, že som to tam mala podľa mňa tiež nie úplne ideálne. A tiež, ja si to tak akože sama sebe myslím, že kým som sa ako tak vyčistila v podstate od tých hormónov, tak to trvalo ten rok. A po tom roku tiež som začala tak ako intuitívne, úplne podvedome spiť zelené šťavy, odšťavovať si úplne áno, ale nie. Áno, normálne tak ako keby tá príroda mi to niekto, tak sama od seba, nebolo to, že teraz som byť tehotná, ja som to vôbec neriešila. No a potom po roku teda hovorím, že som otehotnela, no a mne začali všetky zdravotné problémy. Až keď som bola tehotná, prosím pekne, v tom 6. mesiaci mne začali krčové žily, začali mi alergie, vyhádzala sa mi tvár, ktorá mi ostala do dnešného dňa, že mám problémy proste s pleťou a neviem sa ako keby toho, niekedy to je miernejšie, niekedy to je výraznejšie a neviem sa proste toho nejako zbaviť. A mám rozhádzané hormóny. Tiež mám vyšší ten mužský testosterón a kortizol. A tiež sa to dá len nejakými tými prírodnými vecami, športom, stravou a ja... meditáciami a takéto veci. To by sme mohli ísť niekedy. Ja si myslím, že ja dosť ako aj cvičím, aj sa stravujem, aj všetko a už som si povedala, že sa už nebudem obmedzovať, lebo už mi to začalo až hrábať z toho, že z tej stravy. Dobre si to povedala. Lebo ja som všetko, keď sme žili v Austrálii, tak všetko muselo byť organik, úplne zmagorená, medical media, knihu, kto pozná, som všetko mala prečítané, všetko muselo byť organické, neviem aké, žiadny cukor, neviem čo a proste ešte mám pocit, že to ešte bolo aj horšie. To bol šok pre tvoje telo až. No ani, neviem, ale tak to sa nedá úplne tak, vieš, nemôžeš tomu úplne veriť, tým potravinám, to možno vôbec nie je pravda. Ale proste som bola normálne zmagorená, úplne. Normálne, že vymitý to
toto, tak som, to tak si som bola, si povedala, si že, povedať. že Prišla normálne, si že taká všetko iná, s mierou. Ani alkohol sme nepili, ani nič. Všetky som ona kázala, že nemáme tu piť alkohol, že na Slovensku sa pije strašne alkohol a neviem čo. Že my sme úplne tak, akože až taký, podľa mňa extrém to bol trošku a potom som sa nejako uznormalizovala, hej, a som tak akože, ja to tak beriem, že všetko má mať balans. Ale napríklad mne sa to aj páčilo celkom na tebe, že si takto došla, taká proste, aký Zmena prišiel taký úplne. osvietený človek proste. Ale zober si, že tiež je človek, aký je veľmi ovplyvniteľný prostredím, kde žije. Akože je, dobrom že to teda- bolo, áno, lebo podľa som mala mňa také kamošky, Ale oni mi sa to cvičili, napríklad jedli páčilo. zdravo a tak. Akože podľa mňa je to Áno. určite lepšie mať takéto prostredie, ako naopak nejaké také, kde sa pije, alebo sa berú drogy, alebo sa Alkohol, nešportuje drogy to- a je sa nezdravo. Takže asi Hociaká tak. závislosť je zlá Ale tiež podľa mňa závislosť a tiež zlá- fanatizmus nejak, že vždycky všetko, čo je až moc, extrém, každý extrém je zlý. Takže aj ten extrém, či v športe, či v strave, tiež nie je dobrý. Či vo vzťahoch. Aj vo vzťahoch, aj vonom. Takže treba hovorím, že mať všetko nejak s mierou. A tak, tak si to, aby si bola ty spokojná, šťastná a aj by si bola najedená. Áno, a tiež hovorím aj, viete čo, babi, že... Si bola Mekač. zúriva, lebo keď ti Megaláty klesne dáme. cukor, tak si hotovo A zle. niekedy máme aj proste takú tendenciu, toto iba tak premostím, že hovoriť, že toto by si mal, toto by si nemal, ale vlastne ja som prišla na to, že v živote je dôležité to šťastie a je to úplne jedno, že vlastne čo robíme a ak nerobíme druhým zle, ale hlavne, aby bol ten človek proste šťastný. No však Vlastne. ty chceš vytvárať prostredie na základe toho, keď sa ty cítiš šťastne a naplnená, tak vlastne z teba to aj samo vyžaruje. Ak to tak nie je, Ak sa niekto musí tak ako tlačiť do niečoho alebo niečo, tak to není. Babi, ja dobre. mám aj jednu dobrú takú otázku, čo mi tuto poradil ChatGPT, že čo vám najviac pomohlo psychicky, možno pri, ja neviem, môžeme povedať aj pri tých vychovávaní tých detí, alebo pri tom aj pôrode, aj predtým, to je jedno tak všeobecne, že psychicky. Že čo vám pomohlo najviac? Nejaké také ťažké chvíli. To je asi jedno. Asi v jedno akej chvíli. Nejak tak psychicky v tomto materstve. Keď si tak spomína na tie moje pôrody, akože aj na tento druhý, že som mala cisársky rez, obidva som mala císarské rezy, tak akože som to veľmi ťažko znášala. To si nikto ani nevie akože kvázi predstaviť. Akože je to asi, nejdem rozprávať tomu, že čo mi pomohlo, ale skôr akože ak som sa cítila, bolo to veľmi pre mňa náročné, lebo akože dvakrát zachádzať do tej istej jazvy, zošiť 6 vrstiev, tiež není ľahká operácia. Že možno si ľudia neuvedomujú, aká ten cisársky rez, aká náročná operácia je. Hej, ono to je trošku inak, ten prirodzený, akože samozrejme pri tom prirodzenom sa dokážu ženu extrémne aj roztrhať a ich zašívajú, alebo čo, ale akože nie je to takéto šitie, napríklad som mala ja dvakrát, ženy, ktoré si císarským rezom prešli, určite vy viete, ale pre mňa napríklad povedali, že druhý císarsky rez by mal byť ľahší. No pre mňa bol oveľa ťažší, že skrz tej krvi mojej som nemala možnosť rodiť ako keby prirodzene, že ma museli pripraviť na to, aby mali aj transfúziu jedno z druhým, by som začala aj pri takomto nejakom, lebo aj pri prírodzenom pôrode by som mohla veľmi krvácať a tam je to horšie riziko, ako keby oni to mali pod kontrolou, keď ma režu. Operácia, áno, operácia. Takže pre mňa to mohli by rozprávať o tých pôrodoch, lebo akože pre mňa to bolo veľmi emocionálne. Ale pamätáš, ja a jeden aj druhý. Takže akože oni ťa vlastne po pár hodinách ti povedia s tou jazvou, s tým rezom, keď sa nevieš ani pohnúť, že sa máte postaviť tomu plakajúcemu dieťaťu a chceš tomu dieťaťu pomôcť, chceš objať, chceš proste hneď všetko robiť preto, aby sa ti spustilo no, aj čo to ťa mlieko. vlastne tak psychicky, tá vidina toho tvojho dieťaťa, že proste máš to zdravé dieťa, že tie deti v podstate? Áno, že sme obidve, a hlavne to, že teda lebo jak mamina mi plakala, že akože strašne, že akože ja sama som sa vystavovala riziku tomu, že by som tu nemusela byť. Skrz toho, že som išla na tieto dve operácie. Ona si to tak predstavila, ona mi takto plakala mamina, že ja som vlastne prešla obidvoma ako keby tými císarskými rezmi s tým, že som mohla. Kedy ti plakala? No, pri každom jednom. Ja, že ona tam bola? No aj pri tom, keď som išla na tú kiretáž, lebo aj tam ťa vlastne čistia, tam ťa uspávajú a to je jednozrejme, akože to není to úplne, s tou mojou krvou to není úplne tak, jak si všetci predstavujú, že nič máš nízke trombocity, akože to je fakt, že nebezpečné. A ja som vlastne ako keby bola vystavená riziku, že akože ja tu nemusím byť a čo keď sa stane niečo dieťaťu, vieš. Takže pri tebe to bolo ešte obzvlášť ťažké. Áno, a bolo to náročné. pri obidvoch krátoch kvázi. Ja som dvakrát vynosila deti, takže s tým, že idem do toho rizika, lebo proste tie deti chcem a chcem mať rodinu a chcem im dať všetko, čo je v mojich silách kvázi, aby som im vytvorila krásne prostredie, plnohodnotné a aby oni ma milovali, tak jak milujem ja ich.
Takže to mi vlastne pomáha. Ja som dostala takú silu, tú materskú, že vlastne ty si sa cez všetko. Lebo proste vie, že to dieťa je úplne bezmocné a ťa potrebuje. Takže to bolo podľa mňa také to, čo mi najviac asi pomohlo k tomu, že to dieťa, tá láska k tomu dieťaťu podľa mňa, to je to. To je to. To sú tie, podľa mňa, tie hormóny, ktoré my ženy máme po tom pôrode, že to sa nedá. To podľa mňa tí muži teda nikdy nevedia, alebo nepochopia ťa, ani nepochopia tú materskú lásku, aká to je tá láska. Áno. A my zase nevieme pochopiť ich, že ako, vieš, jak chlapi môžu byť, jak chlapi, no. To je presne to, že sme úplne iné, podľa mňa, my ženy a muži sú úplne iní, takže sa nechápeme niektorí. No a vám čo pomohlo teda? Mne pomohlo teda asi tá láska najviac asi, alebo ten pocit, že to dieťa úplne... Také odkazané na teba. Áno, presne. Bezmocné. No, ty Pavel, čo tebe, keď si mal nejaké ťažké chvíle? No, akože počas tehotenstva, či až potom? Neviem, však asi hocikedy. Ale počas tehotenstva musím povedať, a to som dneska hovorila dokonca jednej známej, že proste to tehotenstvo ako také bolo pre mňa jedno z najkrajších období v živote. Ja som mala fakt pekné tehotenstvo a proste to bol veľmi krásny pocit pre mňa, takže tam mi ani nebolo treba nič pomáhať. Ale potom, vlastne po pôrode, mi najviac vlastne akoby pomohol môj manžel, ktorý si vlastne zobral dovolenku z roboty a proste keď bolo čokoľvek ťažké pre mňa, tak vždy akoby mi strašne tak urobil dobrú náladu, všetko ako keby tak zľahčoval, že proste, že tak zrazu som mala taký pocit, že vlastne však není to také náročné, alebo že vedel mi urobiť takú radosť. Napríklad, stal pri tebe kvázi. Áno, že idem kojiť v noci na kreslo a zrazu sa pozriem, že bože, veď on mi tam dal tresku s rýžou navarenú. Že mi tam... Treska z rýžou, že navarilo mi, alebo ja som si kúpila taký foťak, že aby som mala spomienky, ten taký, že instantný, ten instafoťak a vlastne zrazu tam fotka akože on tam bol pri mne. Takže takéto maličkosti, že keď mi bolo úplne že zle, že vlastne strašne mi bolo doplač, už som nevládala a toto som uvidela. Vždy nejakú takúto blbostičku, tak toto mi pomohlo. To je strašne milé, ale toto... No, to som aj nevedela, že Tom je taký. No, je to taký. Romantik. Áno, no bol taký. Čo je? Ke pasa? Ke pasa? Vlastne asi také, tak nepotrebujem až tak strašne tú podporu, ale vlastne vtedy to bol moja taká podpora. To mi je môj manžel. Ježiš, babi, to je to, že vy to máte také čerstvé ešte. A ja si strašne veľa vecí nepamätám už. Tiež skôr som si napísala nejaký... Ale mne to vieš, ak príde Susi. Že ty, lebo musím povedať, že Zuzka je strašne taký, neviem, kto nepoznáte, strašne taký flegmatický človek. Že proste... Nie? Akože bývavala. No alebo tak tedy ja som bola, že vlastne aj preto ja som si myslela, že to není vôbec také akože náročné, že vlastne ona všetko tak brala s úsmevom vždy. Tak nadľahčila, že som mala pocit, že to také úplne... Ja som taká bola aj pri tých deťoch, podľa mňa, neviem, či to bolo aj tým vekom, že som bola taká mladšia, že som všetko tak brala, že som si nerobila z ničoho nejakú takú... Ťažkú hlavu. A zase ja musím povedať, že ja som sa veľmi mohla spoľahnúť na môjho manžela tiež. Zrovna mi nerobil tresku s rýžou, ale možno objednal sushi, alebo mekač, alebo niečo, ale zase on mi pomohol. Na neho som sa mohla veľmi spoľahnúť v takých zase iných takých tých istotách, ja neviem, životných, že proste vždycky sme mali všetko zabezpečené, keď sme boli v zahraničí, či je pomoc nejakú, že proste na neho som sa mohla veľmi spoľahnúť a ešte musím povedať, že moja mama a moja sestra, teda Miška, že nám veľmi pomohli a že vlastne vďaka Robkovi ste tam mohli byť, lebo možno niekto iný by to nezvládol, že aby tam proste boli tí rodinní príslušníci a narúšali tú akože to súkromie a tak ďalej. Ja som to tak mala. Takže by som povedala, že asi tá moja rodina. Ako v prvom rade, manžel bol veľmi veľa pracovne prečným, že je profesionálny športovec, že stále sú odcestovaní a tak ďalej a vlastne mi umožnilo to, aby bola pri mne teda moja mama a Miška a proste pomáhali mi, alebo aj jeho rodina, že sme boli akože tak sme držali tak spolu rodine, tak by som mohla povedať. To je veľmi pekné. A nemali sme, môžem povedať si zaklopať, že naozaj nemali sme žiadne nejaké zdravotné problémy, ani deti nemali zdravotné problémy, že všetko prebiehalo tak akože
v pohode, aj tým, že sme boli stále v inej krajine a tak ďalej, že nič extra také dramatické sa tam nedialo. Jasné, že plakali, koliky, prebalovačky a uspávačky, to je také akože, ja už to beriem tak akože automatika, že to nebolo akože nič také extra. Čerstvé, ale... Ja to čerstvé predsa, no. A tak vy ste to vychválili svoj manželov, však akože ja musím pochváliť môjho manžela, tiež stále akože áno. A ešte práca ináč. Naša práca Mazumis, keď sme robili, tak to mi veľmi pomáhalo, keď som bola sama. Koľkokrát, tak mi to zamestnávalo hlavu. Taký únik od toho stereotypu. A tým, že som bola mladá, mala som možno viac energie, ako teraz mám. Tak to som si tak vtedy uvedomovala, že tá práca. No vlastne ja som si už zaviedla, ale takú iba, že vlastne pomáha manželovi, keď mám akože čas. Takže vlastne aj to mi veľmi pomáha, že tiež podľa mňa toto je strašne dôležité, aj ženy, ktoré teraz počúvajú a vlastne sú niekde proste tak s myšlienkami, že aké to je náročné, lebo je to náročné, tak proste treba, alebo teda radím, že nájsť si nejakú takúto činnosť, že proste, neviem, môže sa aj niečo vymyslieť, že na internete predávať, alebo niečo si proste šiť, hocičo, ale niečomu sa proste venovať, niečo tvoriť. Áno. Alebo nemusí to byť iba niečo tvorenie, môže to byť niečo, čo tú ženu, dajme tomu, naplňa, alebo baví, že dajme tomu, že predtým rada veľmi cvičila, tak vytvoriť si ten čas čisto iba pre seba, aby vypla tú hlavu iba čisto na rodinu a na deti a na povinnosti a vypraznila si ten len to je ťažko ešte s tým cvičením, že to do fitka, alebo akože tak, ale... len cvičenie, ale môžeš cvičiť aj doma, vieš, dajme tomu napríklad, že vieš, ale ja som napríklad chodila do práce. Ja som mala Melisku, ktorá mala... My sme mali to šťastie, že sme mali pomoc od tej babky. No nie každý má babku. Ne, áno, to pravda. Napríklad žije pri Bratislave, Miloslavove. A nemá proste tú nemala možnosť. Som dlho. Teraz už musím povedať, že nám chodí pomáhať pani, ale dosť dlho to bolo, že som bola úplne sama na to. Že to bolo, že to si neviem predstaviť, že by som niekam, alebo že by som niečo robila vlastne. Že zober si, že by si mala teraz ešte druhé. Že mali ma rok a pol a teraz už by si rodila. No, ale ale že teraz si viem predstaviť, že by som bola ešte tehotná. Ale neviem si predstaviť, že by som práve teraz porodila asi. Asi zober, že máš to a máš ešte babetko druhé kočíko. Máš malé dieťa ešte, ešte máš babetko. A koľko je takých žien? Jasné. Pozdravujem a obdivujem úplne ženy, ktoré sú úplne samé na to stále. Že? To áno, to akože klobúk dole, to je fakt... Ale že to, že napríklad tí muži, veľakrát oni to nevidia, lebo oni neboli tých 24 hodín stále s tým dieťaťom, že oni si to vlastne neuvedomujú a koľkokrát si myslím, že tak podceňujú akoby tie ženy, že však to máš oni ľahké. Oni majú podľa mňa skreslenú tú predstavu o tom, že ako prebieha ten... Áno. Že my si vlastne doma. A fakt akože, musím povedať, že neviem, ktorý chuj, asi to bol fakt, že chlap nazval, že materská dovolenka. A dovolenka, toto dovolenka není. Keď nás niekto počúva... Zmeniť. Vo vláde mali by si to zmeniť. Predložiť nejaký návrh vládny. Áno, a zmeniť tento názov, lebo to akože dovolenka není a nikdy nebude. To je práca, je to najdôležitejšia práca na svete, vychovávať vlastne ďalšiu generáciu. A vychovávať ich tak, aby tie deti boli slušné, vychované, aby boli dobrí ľudia hlavne. Aby sme sa tu sebe chovali pekne na Slovensku. Ono to je také, áno, že keď napríklad tí muži sú alebo tak, že 1-2 dní vlastne cez víkend alebo tak, že od rána do večera, tak je to úplne iné, jak vlastne celý týždeň od rána do večera. A vlastne my sme 24/7, akože čas s výnimkami, kedy nám už teraz sú schopné svokry alebo babky alebo detkovia postražiť, teda deti, keď sú už väčšie. Ako ste oznámili svojmu partnerovi, že ste tehotné? Vy máte nejaký špeciálny zážitok? Tak ty povedz, keď máš špeciálny. Ja druhé tehotenstvo vlastne z Elis. Vy ste robili to baby, neviem čo to je, to s tými farbami? Že ružová... Gender. Aha, to je niečo iné? To je až potom. Ja, to sme vedeli, to bolo iba prekvapenie pre Melisku a pre Jura. Pre nás, ale by sme nevedeli, že čo čakáme, akože pohľavie sme nevedeli. Ale to si povedala otázku, hej? Áno. Ja viem, akože ty tiež si mal nejaké prekvapko, či? Nemala, som úplne klasicky, proste vyšiel mi tehotenský test, tak som povedala. A ja tiež normálne, ja za chod som išla. Čo to také? Ja som to vedela, ale... Ja neviem, ja som asi tomto old school, lebo proste, neviem, mne to také prišlo, že
tak spontánne povedať. Ja pri Meliske, akože tým, že som si robila obidva tehotenské testy doma, tak pri Meliske sme boli spolu, lebo sme išli z jednej rodinnej oslavy a mala som strašný pocit, že mám zápal močových ciest. Ako keby, že nebolo to úplne OK a hovorím, že či náhodou nejsem tehotná, lebo už mi akože meškali a to sme sa už bavili s tým. Skrz toho, že už som raz potratila, tak už to nebolo pre nás tak ako keby, že robiť si medzi sebou také tajnosti, alebo ak by som to povedala, že vlastne každú jednu chvíľu sme si zdieľali s manželom a hovorila som mu to aj moje pocity, aj proste, že či si spraviť test, neurobiť si test, blablabla. A normálne som ma rezalo, pálilo, hovorím, že ja si musím urobiť test, či nemám zápal močových ciest, ale ja si musím robiť aj tehotenský test, lebo že keď budem tehotná, nemôžeš si dať len tak nejaké lieky na zápal močových ciest, hlavne nemôžeš si dať antibiotika všelijaké. Tak ja hneď nabehla som, išli na tú pohotovostnú lekáreň, čo je v Ružinove. Tam som si kúpila všetky komponenty, také, čo môžem si dať aj ten tehotenský test. Teda aj hlavne také tie lieky. Hovorím, že dajte mi prosím vás lieky na zápal močových ciest, ale pre ženu, ktorá je už asi tehotná. A ona, že dobre, tak mi to tam dala. A to nebolo prekvapenie, hej. Ale bolo to prekvapenie. Sadli sme si, urobila som si test a bolo to prekvapenie, takže obidvaja sme boli prekvapení, ale druhýkrát som to robila tak, že som mu to nepovedala. Ani som mu nehovorila, teda iba som hovorila, že mi nejak meškajú akože menštruácia, že uvidíme, ale ja tým, že som mala ten cyklus rozhodený, že som mala strašne akože dlhší ten cyklus, tak pre mňa to nebolo nejaké akože také, že už by som si to mohla mysleť. Takže nehala som to tak, nehovorila som mu, mala som kúpené tie tehotenské testy a urobila som si to jeden deň ráno počas pracovnej doby, teda som vedela, že doma nebude, tak som si to spravila sama. Odložila som to, už som vedela, že som tehotná, dala som to do obálky a už Meliska tým, že vedela, akože som ňou s rukou niečo napísať, tak neviem, čo tam bolo už presne teraz napísané, mám to odložené v albume, ale napísala, neviem, či Meliska tam nenakreslila srdiečko len, a že pre tatína. Alebo niečo tam bolo, že dúfam, že... Alebo niečo sme tam napísali. Že dúfam, že sme ťa veľmi prekvapili, alebo niečo také, nejaký takým štýlom, že niečo sme tam napísali, Meliska tam dala srdiečko, pusinku, zavreli sme to do obálky a ja som tam napísala rukou. Nie, počkaj, tušne Tiborko alebo Libuška písali taký iný písmo. Tak jak to bolo vlastne? Počkaj, Tiborko, písali na obálku už, že ako keby jemu došlo do pošty, lebo on mal firemnú schránku, tam, kde sme mali my ako schránku, kde sme bývali v byte, vieš, tak tam bolo, že na jeho adresu firmu a on došiel a že niečo ti došlo, ne, že zase on, že Ježiš, zase nejaká ďalšia faktúra, boha, čo som nezaplatila, že už som to určite platila, na čo mi to došlo znova, ne. A on to otvoril a bolo tam vlastne ten tehotenský, to je za ten papier. Takže to bolo také prvé, že áno, ja som to ešte natáčala a on ostal, že to nemyslíš vážne? A došiel za mňa dá mi pusinku, takže... A počas tehotenstva mali ste nejaké zmeny? Napríklad, že mali ste, že chuť na sex, alebo že vôbec? Skôr nejako, áno. Ja. To ideme takto rozprávať. No a čo, však to otázka? Ja, no akože... No, ja som mala napríklad problém s tým, že mne potom postupne času ako keby odišlo to, že môžem to povedať. Však to asi jak ja, nie? Tým pádom, že nie, že akože ja som mala chuť na samostatný akože sex, ale že ja som sa nevedela proste spraviť. Že sa mohla tak snažiť dodať košku a nič. Ja si nepamätám, ja som podľa mňa nemala. No ani podľa mňa tiež nie si nemala. No, ani keď som kojila, ja sa nemohla niekto ani dotknúť. Áno, lebo to sú tie hormóny proste. Ja som mala prvé tehotenstvo a druhé tehotenstvo som mala tiež stres, že čo keď mi to zase nepôjde. Ja že pravdem, bože, to bude zase celých 9 mesiacov, akože vieš, už Nie, akože, a potom mi to také prišlo s tým veľkým bruchom, neviem, také iné to bolo. Áno, že vlastne som si žila tamto svoje tehotenstvo, tak jak keby, nie že sama s tým babetkom, ale no neviem to vysvetliť. Akože ono to je, že proste necítiš sa ani podľa mňa moc ťažlivo, lebo sa ti mení celé telo, si väčšia, si ťažšia, máš väčší problém sa v tej posteli, alebo hýbať, obracať a nemôžeš robiť akrobácie, ak si robila si predtým, keď si nemala to búko. Akrobácie? Nevíš, čo tam ty robíš? No akože vedia, čo myslím. Že rôzne typy poloh. Že to asi normálne. Také, že nie toto. Ale že ja som počula, že niektoré ženy, že sú úplne. Áno, na ruživé. Na ruživé, že úplne im toto prepne. Že sa práve že zmenia. Napíšte
Napíšte nám do komentár. Vy nemáte nejakú otázku, čo vás ešte napadlo tak mimo? Že čo mimo scenáru? Na toto napadlo. Že počas tehotenstva, že čo bolo, to sme tak nehovorili. Chute. Ježiš, ja som furt grcala, babi. Prvé 3 mesiace, furt. Takže Vy ste grcali? Ja vôbec. Ja som negrcala, ale ja som mala stále ako keby nutkanie. To grcanie, že mi bolo hrozne zlé. Možno raz som sa povracala, ale to som Ja z možno... okna bar, kde nemusela muž Šabatička zastavovať. zakrúta všetko. Dokiaľ teraz mi to nevychádza. Ja som myslela, že keď čakáš chlapca, takže práve, že Strašne mi bolo zle. Čo ti nevychádza? No ja som myslela, že to je tak, že keď čakáš chlapca, že ti nie je zle. A že keď čakáš Nebolo dievča, tak hrozné. vtedy ti je zle. Nie, ja si myslím, že to je podľa Dobrý, to mňa asi od osoby, že ako znáša, ako Lebo keby... ja hovorím, že mi nebolo vôbec. Niektorým sa úplne menia, niektorým ženám sa menia úplne chute. Ja som chcela fure suši. sushi, to si pamätám. Áno, ja že Kúse. si to nemôžeš, keď si tehotná. Ale tak ja ty, som že jedla áno. akože nie rybu, ja som si dala, že avokádo a také. Ale tak to je Alebo normálne, podľa mňa, keď upečené. máš chuť na niečo, čo si Úplne mala strašne. rada. A sladké som furt jedla, devčatá. A ja. Palacinky Áno. z Nutellou furt. Každý ráno. Ja som Toto nemala ja som žiadne tieto mala. zmeny. A koľko ste pribrali kilo? Ja na to, že ja som si fakt myslela, že priberem strašne veľa, že tým, že ja som mala ten rozhadzaný celý metabolizmus, že celý život pomaly riešim od 15, no celý život, od 15 rokov moju váhu a životný štýl a stravu. Bezlepková, lepková, nelepková, raw, bio, ako neviem, čo som všetko vyskúšala a nič. Tak som si myslela, že všetci si mysleli, že priberem podľa mňa 100 kilo. A ja som pribrala fakt, že málo. Ja som pribrala len 11 kg pri Melise a pri Eli som tuším 13. Že naozaj, že nám to ani Pavli, moc nejak koľko? nebolo No vidno. ja len 8. No tak ty Ja si nič sedem. silná, Ja som mala vlastne asi len tú vodu. Ja A tiež, to hej. ja a ty 7. tiež tak. Oni podľa mňa, že hovoria, aj doktor schudli hovorí, ešte. že dieťa by malo byť približne okolo 3 kg. Tak to bolo aj. Záleží, tak akože záleží, aká postava si a že Ale 2 všetko kg. kleštete vnútri. Ešte máš vodu? 2 kg je voda a že cca by to malo byť 5 kg. Toto celé brucho je 5 kg. A všetko ostatné, čo je, tak to je vlastne, akože to je navyše. Navyše, Hej, aha. ale tak akože podľa mňa záleží Je o to tom, že ty keď sa, individuálne. akože sa ti meniate hormóny, tak sa aj žena viacej trochu Áno, jasné. zavodňuje, dajme tomu. Áno, Že aj to, to sú zavodnené, tiež, hej, to to sme sú tiež boli. kila A jedli ste podobne. akože viac. Pavli, ty si, počkaj, ty keď No si ja som kojila, strašne ty veľa, si jedla. ja som potom jedla strašne, keď som začala kojiť, ale aj keď som bola tehotná, strašne som jedla to sladké a čo som mala veľkú zmenu, že som si dala... to sladké teraz, vieš, čo som ti hovorila, že sa ti stalo s tomu. No, že... No, chceš to povedať? Povedz to Ty to povedz, to je tvoje Vieš, tak príhoda. som jedla a... Niečo sladké, ako čokoládkové. Niečo Pavelinka mi hovorila, že ona vtedy, ak Zuzka hovorila, že mala chuť na sladké, tak jedla. Jedla som sladké, už akože keď som A porodila, lebo som zmenili chuť, ja som s Pavelinkou sme si volali, že mi počúvať, čo sa mi stalo. No, Hovor. to neviem. No a ja hovorím, že ide si lízať, pretože som jedla niečo, neviem čo to bolo, asi nejaký croissant zase. A potom pozrám, že fú, že to bolo asi hovienko, jak som prebalovala malého. Toto sa mi Ty stalo. si zjedla, fakt. No olízala, nesjedla. Tak to si vybereš pinku. No, ale to sa mi stalo, bože. No ale tým chutiam, tak to sa mi stalo, že ja som jedla ocot To nie s si cesnakom a cibulou a rožok som si do toho namačala. Toto som ja jedla. Ty Takže tak, kokso, ty tak som to som ja úplne nemala vonila. takéto až iba sushi a sladké. A McDonald som chcela. A Taká toto to inak bola, teraz sushi. moje decko robí. Toto má najradšej, tieto 3 McDonald? veci. Sushi, McDonald a palacinky s nutellou a s jahodami. Tak to Aha, si inak to je. Tieto 3 jedla, čo som ja úplne vtedy pri ňom, tak on to má rád. Všetko, hej. No ja viem, ja som Tieto nemala. 3 zdravé jedla. No. Ja som jedla tak isto, jak predtým. Ale akože normálne som sa stravovala, Akože len som mala takéto veci. Ja som jedine, čo som zmenila, že tým, že som, prepáčte, že som držala predtým tú stravu, že bez lepkov, bez laktózovú, ako náhle som zistila, že som tehotná, tak som prestala úplne dodržiavať tú stravu skrz toho, že ty vieš, že vlastne tomu dieťaťu počas toho tehotenstva privodíte alergie, tie potravinové, keď to nekonzumuješ, lebo vlastne dostane to dieťa ako keby šok, keď vyjde z brucha a nemalo to ako keby... Tak ja som začala jesť všetko, ale akože s mierou. A nebolo mi nič. Možno preto som pribrala, to akože boli viacej tie by som hormóny. mala, ale akože podľa mňa som veľa nepribrala, lebo ak som čo počula, tak niektoré ženy im priberajú 25 kg až 30. To si ja nemusela No, jedného človeka. počuť, ale vidíme to na uliciach, že niektoré ženy tak oveľa viac priberú proste. Hej. Pretože aj vlastne, keď som porodila, tak tiež som videla, že niektoré ženy, ale tak zase, neviem, podľa mňa to asi aj od tých hormónov. Asi, Je, A myslíte si, že žena prepne po porode? A určite Určite áno, áno. ale nie všetkým. Podľa mňa všetkým. Nie všetkým. Fakt? Mne Ale ja si preplo? myslím, že áno. Ja Nie, že neviem. preplo, ale že tak máš, to sa ti kompletne zmení život, keď sa ti narodí dieťa. Takže si proste iná.
Ale jasné, každá žena je iná. Ale ja si po myslím pôrode. tak, že akože fakt Nie iba žena, hrábenie. všetko sa ti Všetko sa mení, ti aj v tom živote, aj v tom No to je rodinom, úplne iný s život. manželom, so všetkým, No. to sa ti všetko Áno. mení. To není, že... Všetko. To je nová etapa života, no to platí. Áno, je to pravda. Asi myslím, Pavlinka napríklad nikdy nevedela pochopiť mňa, v podstate ako kamošky sme boli, ja som mala deti a nikdy nevedela to pochopiť vlastne nejaké veci, čo sa diali, aj keď som niekedy zabudla, alebo tak, na nejaký čas, Na dátum. zabúdanie, to som Áno, furt ináč to ja som mala podľa mňa tú mozgovú homulu a ju to mám doteraz, že ja si proste stále mýlim dátumy, časy, neviem čo, ja mám To ti toho ostalo, toľko, že ja sa cítim jak nejaká proste tátok Ty by si sekretárka, proste, že všetky tie tréningy, všetky one školské veci, jen to tamto, krúžky, oslavy, ja nič iné robím, len píšem do Ty by si mala osobnú kalendára. asistentku. Nie, že to mám všetky mám, však uvidíte za Áno. chvíľu, keď vám začnú nejaké Hej. povinnosti. A predtým ešte to bolo, aj keď neboli povinnosti, tak som mala nejakú mozgovú humulu. Ale že vraj je No, a vedecky teraz mám ja. dokázané, že vraj naozaj, že tá Sprostela. materská demencia naozaj je a existuje, že to potvrdené normálne, že ty vlastne sa ti tam niečo v tom mozgu zmení. No. Asi úplne jak vymletá niektoré Áno, a veci. to párkrát mi nepovedal môj manžel ináč potom. Presne to, že... Juj, A že si to ty, si- čo si sa... Ty si sa zmenila, že ty neviem čo, ale... Ty si vymletá. proste, no áno, že ty, a potom, že aha, jasné, však ty si vlastne on, Mama. že to sú tie hormóny, Ty vieš, si že, mama. že on, áno, že ty si mama, že vlastne... Mama? Mama si? yes. No hej, takže áno, ale myslím si, že už sa to dáva do normálu, že vlastne, jak som bola taká zmenená s tými hormónmi, že mi šimala. Už teraz ideš do normálne, Tak už som celkom normálna, akurát dneska A som si potom trošku... ideš znova na tú istú Ja si skôr myslím, že niektoré mamičky sú veľmi precitlivené, alebo jak by som na to povedala, dieťa? áno, veľmi sa upnú. Áno, ale tak nemyslím, není to ich chyba, proste to je Áno. tak. To je tá príroda, by som skôr povedala. A niekedy možno treba len trošku, viete čo, Pochopenia. možno pochopenia, vypočutia a poradiť a pomôcť a Áno. neodsudzovať. Alebo nasmerovať to. Áno, mne sa tak. páčila Pavlinka, keď bola tehotná, ešte nám mi predtým hovorila, že Myši, ak mi náhodou takto prepne, jak hentej, tak mi to prosím ťa povedz. Lebo ja si to asi nebudem uvedomovať. Že Pavli, neboj sa, určite ti to povie. Áno, ja som ti to hovorila, Áno. niekde to si na ní Áno, že proste, keď mi takto bude hrábať a prepne mi takto z toho decka, tak mi to prosím ťa povedz. Áno. Ja si že myslím, že to poviem. od osobnosti, lebo každá je iná osobnosť. Napríklad Palenka je perfekcionistka, takže nám to musí mať úplne všetko. To musí byť na 100%. Ja som taká, že mne je jedno. Ja som taká uvoľnenejšia. No ja som bola taká, že áno, že všetko som chcela, že typ to alebo tak, ale napríklad veľakrát si poviem už, keď som pri malom, že bože nie, že toto kašlem na to, že radšej sa mu budem venovať, lebo že vlastne tak rýchlo ide čas, že radšej sa budem venovať jemu, ako bola čo iné napríklad spravím niekedy. A ty si hovorila napríklad na mňa, než v niektorých daných situáciách si mi hovorila, že akože ty si predstavila, že budem oveľa viacej vybušná, že ty by si už dávno vypenila a že ja to úplne inak riešim. Hej, že Miška je pritom oveľa aj kľudnejšia. Ja som myslela, že ty budeš úplne taká neurotická. Akože kričíš dosť. No, tie deti, ale myslela som, že to bude oveľa horšie, tak by som to zhrnula. Už som si kúpila knižku 28-dňová výzva, ako prestať kričať deti, ale to není, že stále na nich kričím. Ja mám len takú podľa mňa aj intonáciu hlasu. Môže byť. Lebo ty si zvyknutá, vieš, ty si sedíš, ty máš už chalanov, ktorí si tam sami, vieš, akože úplne pohodička, chill. A len, že ty si podľa mňa už ani ne. Ty si podľa mňa ani nepamätáš, že čo bolo podľa mňa predtým. Vieš, keď mal robím 5 rokov, zober si, že robím nejaký, aký bol Neviem, ako... Ja si to doteraz pamätám. Nepovedia rodina blízka, takže ja som tak nakričala, jak ty. Takže nehovorím to ja neviem to posúdiť. Ale dobre, Ja ale... som nebola doma hlavne ani. No, však to. Hej, no je to veľmi náročné s dvomi deťmi zase, ale hlavne ty sa snažíš dopredu najprv povedať pekne a neviem ako a potom už je to... Počkajte, ale ja sa zase myslím, že to bez toho kriku to sa nedá. To sa nedá. Akože potom už to- počuť. No akože, čo som ťa zažila, tak podľa mňa u teba to je horšie. Ja to naraz začal s takým... Ja mám zaraz začal s taký amok, že lieta Čo vieš, ja že tak to Lieta skričíš. Lego, lieta v taniere. Ešte aj myšku vytrieska. Kokosky letelo to Lego ostré malé, tak nebolo mi všetko jedno, akože ja som mala, že zastruhaný vlas do ryti, vy ste mi nepichli, vtedy som ho nespoznávala normálne. No čo, dievčatá? Dobre. Tak rozlúčime sa, myslíte, že sme to zhrnuli dobre, túto tému? Možno sme zašli aj do nejakých takých iných tém a dúfam, že sme niekomu týmto možno pomohli trošku. Tak bolo to viacej také možno teraz emocionálne, alebo taký ten náš Áno, pohľad. bolo to aj ako také sme to- odborné trombocité diaček sa to povie. Vieš to? To je tvoja choroba. Áno. Čo máš? Trombocitopédia. Áno, to som chcela povedať. Tak to, ale to bolo aspoň dobre vysvetlené. Možno, že to niekto má, komu by to pomohlo teraz. Áno.
A možno sa niečo si z toho možno niekto zoberie, vie, že nejakú časť toho, neviem, že úplne, ale tak možno sa v tom niekto aj nájde. V tom našom No dobre, tak sa rozlúčime a tešíme sa pri ďalšom dieli, kde bude tiež nejaká zaujímavá mamičkovská téma. Ano. Takže lúči sa s vami Miška, Pavlinka a Zuzka. Ahojte. Ahojte. Mamacita. Mamacita. Mamacita.